Ahojte, tu je Adam Debnár z blogu adamdebnar.sk a dnes si ukážeme, ako sa skladá tričko a la japonský štýl. Poďte sa pozrieť. Tak, máme hociaké tričko, alebo sveter, alebo čo máte, tak si ho položíte a nájdete si ho stred. Asi takto. Nakreslím vám takú pomyslenú čiaru. Potom od tohto ramena si nakreslíte kolmicu priamo k tomuto stredu a tam, by sa vám to pretne, tie dve čiary, tak chytíte. Taktiež chytíte za rameno a takto prejdete touto kolmicou úplne na druhú stranu toho trička, prevlečiete preložíte a tričko je zložené. Ja som to urobil pomaly, ale môže to urobiť veľa rýchlejšie a ja vám ďakujem za pozoranie a teším sa na budúce.